Ahojte všetci. Je tu zase Danielka 9 nazval a toto video bude, že musíme hádať, že kto niečo kreslí. Aj tu, aj Andrejko. Áno, som tu. Teraz ide Lína. Ja nechápem, či máme celé, alebo iba po písmenách. Sú tu aj, že koľko písmen. Tam sú v slove. Fa, fam, asi farm. Farma. Tak, skús. A teraz nakresli, že či to bola naozaj farma. Rm. Fa. Ha. Fa. Poďme. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Áno, uhľadla som. A to ti počíta sekundy, takže musíš byť čo najrychlejšie. Teraz ide Gamila. Ale musíš nakresliť, nie napísať, že čo to tam bolo. Áno. Nakresliť a nie napísať. Nenapíš, čo tam bude, čo to je za slovo. Dobre? Prosím, nech nakreslí niečo. Ona je AFK. Ja som mu napísala A. Ty? Ona avkuje? Ona AFKuje. Nerob. Robo. Gamila. Nothing. Ona kreslí nothing, nič. Kik? To nejde. Čo kreslí Kjuta? Joj, toto nevieme. The word is dice. Dice? Ako rolovať. No, hádame ďalej. Čo to je? Hard to je. Asi nie. Tam je S. A to je dlhé slovo. Jaj, tak to nebude. Sista? Nie. Ani loving heart. To ona nie... To je noha? To je feet. Nie. To vyzerajú ako nohy. Trochu. Ďalšie sediečka. No tak neviem, čo to je. A nie. Flashlight. To, čo ona kreslila? Plameň? Ja. Bagham. Bagman. Bagman. To vyzerá, jak keby horu. Hruš. Čo to je? Alebo veľryba. Ešte raz a pekne. Čo to je? Poď. To vyzerá jak... Nekonečno! Nie. To nie je nekonečno.
No tak čo by to mohlo byť? Zakrútenie, lebo to vyzerá jak zakrútená šipka. Oni tak divne Lúp. kreslí. Lúp. Nie. Nebude to. No tak čo? Komórka! Helikopter, Helikopter. No teraz ty. Teraz ja. A ako? Ako? Vyber si, či chceš väžu, dumbbell. Nie, nehovor. Nehovor. Dávaj. Dobre. Ja urobím takú väžu. Peknú. Oh. Oni hádajú, že house. Nie. To je tower. Nie, to nie je pekný tower. To nakreslím radšej Eiffelovku. Sedlo. Bagman pencil. Nie, čo to je? Hádajte. Väža. Iba ja a nikto iný. Iba ja a ty. A teraz ja si vyberem asi Nehovor. takže hádajte. Guľa? Nie, to není srdce. Čo to? Nožnice! Wow. Pôjdem tu tak vzadu a tuto napíšem. Trošku to vyfarbím. Ako sa píšu nožnice? Ja už som zabudla. Scissors. S-C-I-S-S-O-R-S. S-C-I-Z. S-S-O-R-S. Na budúce si dáme speed draft. Dobre? Dobre. Dobre, takže na budúce speed draft. Tak ahoj! Ahoj. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. A nezabudnite mi dať like. Ahoj.